Čaute, dobrý deň, dlho sme sa nevideli, ja som Saskia Cakoci, nachádzame sa na Bikini Patriot Yamamoto Fitness Campe. Toto je Marcela Graňáková, ktorá dnes vyhrala improvizovanú súťaž a s touto súťažou vyhrala aj poukážku od South Design. Tešíš sa? Áno, veľmi. Lebo som mala aj v pláne ísť ku myške na palky, tak ma to veľmi potešilo. Čakala si, že vyhráš? Vôbec som nečakala, že vyhrám. Ako fakt, že som nečakala, že to vyhrám. Ale tak veľmi mi pomohlo to pozovanie, čo sme mali včera. Veľmi veľa som sa naučila, lebo som vedela, že tam mám medzery veľké v tom pozovaní. A veľmi mi to akože pomohlo. A ešte aj tým, že sme si to stále skúšali. Takže ja som veľmi spokojná aj s celým kempom. Ty si už súťažila, že? Áno, ja som bola vlastne minulý rok, 2016 na jeseň som bola. Takže. A teraz budeš kde? Kde ťa uvidia fanúšikovia? Teraz by som veľmi rada išla. Vlastne chcela by som všetky súťaže, čo budú na Slovensku. A potom vlastne by som, ak by som sa aj nominovala, tak by som chcela ísť aj reprezentovať Slovensko. No uvidím, ako mi to vydá. Dúfam, že to vydá. My ti držíme palce. Veľmi si sa nám páčila. Prajeme ti veľa úspechov a ešte mi povedz, či máš frajera. Áno, mám. Má frajera. Jakub sa tvári strašne smutne, je mi to ľúto. Takéto zlé správy na nedeľu. Dobre, Marcelka, ďakujem veľmi pekne, drž sa, čau. Ďakujem veľmi pekne aj ja. Toto bola víťazka improvizovanej súťaže na Bikini Fitness Campe Marcela Graňáková. Ja som sa Saskia Cakoci, za kamerou Jakub Čontor, sme Team East Labs. Čaute. Čaute všetci, nachádzame sa na Yamamoto Patriot Bikini Fitness Campe v hoteli Patriot vo Vranove nad Topľou a pri mne už stojí víťazka našej improvizovanej súťaže, Natália Lamancová. Natália, ahoj. Ahoj. Sme veľmi čerstvo vlastne po tej našej súťaži, ktorá mala naozaj atmosféru ozajstnej súťaže, takže ako sa cítiš? Cítim sa výborne. Ako sa ti pozovalo? Dostala si sa do finále, bolo, vlastne naozaj to bolo ako súťaž, čiže si si to skúsila, síce nie na pódiu, ale znova si bola ako keby v tom súťažnom kolotoči. Aký to bol pocit? Samozrejme, konkurencia bola silná, ale keď som sa snažila o niečo lepšie pozovať, tak malo to svoje čaro. Ako si sa cítila, keď vlastne ste ostali tam už len dve s Livkou Vysockou a vedela si, že vlastne možno budeš už aj na tom prvom mieste? No tak samozrejme, ak by vyhrala aj moja spolusúťažiaca, tak by som jej to dopriala, ale bola som aj milo potešená tým pádom, že som vyhrala ja. Výhra bola poukážka od Myšky Salud v hodnote 200 eur. Máš už nejakú predstavu, čo s ňou spravíš? Samozrejme, chcela by som to využiť na výrobu nových plaviek. Ty už si súťažila, takže nejaká tá skúsenosť s pozovaním už tam bola predtým. Myslíš, že sa tvoje pozvanie po kempe zlepší a prinesie to na pódiu nejaký výraznejší úspech? Dúfam v to, že progres nastane a každej bikini fitnesske odporúčam, aby zašla na takýto bikini kemp, lebo je to veľmi pomôže. Absolvovala si vlastne množstvo prednášok a pozovaní vlastne s odborníkmi, s ktorými sa možno nestretnete len tak. Takže ako by si zhodnotila vlastne aj tú, dajme tomu, hviezdnu účasť? Samozrejme, získali sme mnoho informácií, ktoré takto bežne len napríklad z internetu človek nezíska. Čiže bolo to veľmi, ako to nazvať, bolo to pozitívne pre nás a prinieslo nám to mnoho informácií, ktoré by nám mohli pomôcť napríklad pri súťaži, pri pozovaní alebo pri presúťažnej príprave alebo už aj po samotnej príprave. Ty si na predchádzajúcich kempoch bola? Nie. Čiže toto bol tvoj prvý? Áno. Myslíš, že sa zúčastníš aj ďalších, že tam je ešte nejaká perspektíva, kam posunúť tento kemp a absolvovať ho ešte raz? Samozrejme, ak bude možnosť, zúčastním sa opäť. Videla si nejaké nedostatky, možno v čom by si nás skritizovala, čoho by si priala viac? Nie, bola som so všetkým absolútne spokojná. Bola tam aj nejaká tá únava po tých celodenných dlhých prednáškach a pozovaniach? Bolo to trošku únavné, hlavne to pozovanie, čo sa týka nôh a celkového spevnenia tela, ale tak to ako správna bikini fitnesska by to mala zvládnuť, lebo keďže trénujeme, tak aj toto bol taký menší tréning pre nás. Je pravda, že z toho tak veľmi bolia všetky svaly, ktoré treba napínať? Áno, pozovanie je náročné. Na začiatku ste dostali vlastne mnoho darčekov. Ktorý sa ti páčil najviac?
Myslím si, že každý dáček potešil každú pretekárku a asi najviac ma potešil župan od Saud. Akože ozaj nádherný. Natali, plánuješ súťažiť aj túto jeseň? Snaď áno. Že ešte nie si celkom rozhodnutá? No uvidíme, ako bude prebiehať moja príprava. Tak ti budem držať prsty. Toto bola Natali Lamancová, víťazka našej improvizovanej súťaže. Ja som Soňa Kolcnová, za kamerou bol Jakub Čontoš a sme tým East Labs. Čaute všetci, nachádzame sa na Yamamoto Patriot Bikini Fitness Campe vo Vranove na Topľov hoteli Patriot a pri mne stojí už druhá, teda umiestnila sa Livia Vysocká, ktorá sa umiestnila na druhom mieste v tejto našej súťaži. Sme tak čerstvo po skončení, takže Livine pocity sú ešte také veľmi čerstvé. Livka, ako sa cítiš po tejto súťaži? Ahoj, cítim sa skvele, bolo to lepšie ako na poslednom Patriote, takže lepší výsledok, takže ja som spokojná maximálne. Ako si skončila na poslednom kempe v súťaži? Tam som skončila tretia. Teraz som sa posunula o jedno miestečko vyššie, takže som skončila druhá. Rozhodcovia vraveli, že to bolo veľmi tesné, takže čakala si možno, že budeš vyššie, že budeš prvá, lebo je toto druhé miesto pre teba také uspokojujúce? Je to uspokojujúce. Predpokladala som, keďže ma upozornili na zlý postoj, takže som to už trošku čakala, že to asi prvé miesto nebude. Poďme teraz tak celkovo k tomu kempu. Ako si sa tu cítila, keďže vlastne si tu nebola prvýkrát, bola si tu už druhýkrát a keď to môžeš porovnať s tým predchádzajúcim kempom, ako si sa cítila? Cítila som sa skvele, bolo to trošku iné, ako to bolo na prvom kempe, toho pozovania bolo teraz trošičku menej ako predtým, ale zase bolo to lepšie v tom, že vtedy sme boli už veľmi unavené, bolo toho pozovania príliš veľa, aj tá súťaž bola hneď v ten deň, kedy sme sa aj pozovať učili, teraz to dali na druhý deň, čo je si myslím, že lepšie. Celkovo vám pribudli aj prednášky napríklad o sponzoringu a mali ste možnosť stretnúť sa aj vlastne s Yamamoto konateľmi, takže ako si sa cítila na týchto prednáškach, dalo to niečo, zase posunulo to niekam ďalej? Určite áno, bola to skvelá prednáška, kde som sa veľa nových vecí dozvedela, čo sa týka Yamamota, takže bolo to podľa mňa veľmi prospešné. Ja som tu bola včera a stretla som sa s tým, že bola prednáška aj o tom, aký by mal byť vzťah tréner-zverejnec. Boli to nejaké nové prednášky, ktoré určite na tom kempe predchádzajúcom neboli. Čiže ako by si zhodnotila napríklad aj tieto iné, napríklad tréningové, teraz idete absolvovať tréning z Cakoci, takže ako tieto veci prispeli tebe? Určite pozitívne tým, že to nebolo na prvom kempe, ale teraz na druhom, takže sú to pre mňa nové informácie, čiže čerpám zase niečo nové, takže určite pozitívne. Zhodnotila by si, že sa vlastne tento náš kemp posúva stále vyššie? Určite áno. Chystáš sa ty na jeseň súťažiť? Mám takú trošku dilemu, nechcela som najskôr ísť, ale začínam to trošku zvažovať, takže uvidím. Forma je dobrá, čiže bolo to také, že doteraz ešte, hej, nevieš? No, uvidíme. Mám tak v najbližších dňoch sa určite rozhodnem, keďže už by trebalo ísť do tej prípravy, tak uvidím. Ďakujem ti za rozhovor, gratulujem k druhému miestu a prajem ešte peknú, možno aj prípravu. Ďakujem krásne, ahojte. Yamamoto Patriot Bikini Fitness Camp a pri mne už finalistka našej improvizovanej súťaže a dievča, ktoré sa umiestnilo na treťom mieste. Ahoj. Ahoj. Teba som ešte nezaregistrovala na pódiu súťažnom, takže sa nám môžeš predstaviť. Volám sa Alexandra Draškovcová a som z Trenčína. Súťažila si už? Áno, súťažila, ale boli to také menšie súťaže. Takže ešte napríklad na takom tatranskom pohári pred rokom, alebo takto sme ťa nevideli? Nie. A plánuješ teraz po tomto kempe sa pripravať aj na tie väčšie súťaže? Áno, určite plánujem. Dosiahla si vlastne na tretie miesto na tejto našej súťaži. Ako si sa cítila? Veľmi dobre. Aké bolo pre teba to pozvanie? Bolo to vlastne, tá atmosféra súťaže tu naozaj bola. Boli tu porovnávačky, bola tu vlastne naozaj atmosféra ako na ozajstnej súťaži. Čiže cítila si sa aj v takom trošku strese? Určite áno, bolo to veľmi stresujúce, ale tak som rada, že za každú skúsenosť a že som si aj takéto niečo mohla vyskúšať. Ako hodnotíš celý kemp? Predpokladám, že si tu prvýkrát, takže ako sa ti pozdával táto myšlienka tohto celého kempu nášho? Tak bola to určite veľmi dobrá skúsenosť, dozvedeli sme sa veľmi veľa informácií, ktoré sa fakt človek nemá len tak kde dozvedieť a určite by som to odporúčila, lebo fakt je to fakt do budúcna ako veľmi taká dobrá skúsenosť. No. Dostali ste aj darčeky, ako sa ti páčili tie hneď na začiatku?
No tak darčeky sa mi veľmi páčili, tak najviac ma potešil asi župan od Myšky Salut. Ja som si ho vždy chcela dať urobiť, len keď som zistila, že ho tu vlastne dostaneme, tak ešte viac som zase tešila. A ako by si zhodnotila tie prednášky, ktoré sme mali na kempe? Boli, s Liviou sme rozprávali, že trošku iné, ako boli na poslednom kempe. Napríklad vzťah tréner, zverejnec, alebo prednáška o sponzoringu. Ako tieto na teba vplyvali? Dali ti niečo do budúcna, nejaké rady, podľa ktorých sa budeš riadiť? Určite áno, bolo to fakt, to bolo dosť dlhé a bolo to fakt dobré, ako neviem, čo by som k tomu povedala, ale fakt mi to veľa dalo, že určite si z toho niečo zoberiem. Neboli tie pozingy a prednášky trošku vyčerpávajúce? No určite boli, fakt, keď som prišla domov na izbu, ja som bola taká unavená, že som lahla a spala. Čiže môžeme povedať, že sme spájali príjemné s užitočným? Určite áno. A vyčerpávajúcim? Áno. Takže pri mne tretie miesto na našej improvizovanej súťaži Yamamoto Patriot Bikini Fitness Camp. Ja som Soňa Kolcunová, za kamerou Jakub Čontoš. Sme Team Izlabs.